Ide v podstate o nové rodinné centrum. Vhodný priestor našli v Petržalke. Po nedávnom schválení v zastupiteľstve sa začne pracovať na jeho konkrétnej podobe. Rodinný park by mal vzniknúť v Petržalke, kde je na to priestor, alebo teda sú tam na to pozemky. Je to v tej fáze prípravy, čiže Bratislavský samosprávny kraj chce dať najskôr priestor ľuďom, projektom, spoločnostiam, ktoré by vlastne s takýmito návrhmi prišli, ako by takýto park mal vyzerať, čo všetko by mal obsahovať, ale teda s tým, že malo by ísť o rodinné centrum. Ide o areál, ktorý sme zdedili po predchádzajúcej prvej župnej. Je to veľký pozemok pri južnom meste, ktorý by mal byť využitý pre rodinný park, taký typu family park. Sústredíme sa na to, aby to bol taký park, kde bude vlastne verejnosť využívať pre svoje rodiny. Rodinný park bude slúžiť širokému okoliu. Mal by tak nadobudnúť regionálny význam. Aby to bol taký edukatívny family park, ktorý bude mať nadregionálny význam. A robí sa teraz veľká súťaž, dúfam teda, že sa nejakí zodpovední investori aj prihlásia a samozrejme bude tam aj dosť veľká kontrola verejnosti na to, aby to bolo v súlade s zájmami Petržalčanov. Teraz bude nasledovať verejné obstarávanie a samotný projekt predstavia verejnosti. Uvidíme, ako dopadne verejné obstarávanie a súťaž a bude teda samozrejme aj táto zmluva s potenciálnym investorom tohto family parku bude predmetom aj verejného rokovania. Aj ten samotný projekt určite predstavíme verejnosti. Teraz sa začne propagovať samotná táto súťaž. Chceme do toho zapojiť aj zahraničie, aby ten, koho vyberieme, bol naozaj kvalifikovaný investor, ktorý už takéto family parky robí. Aby mal ten family park aj nadregionálny význam, aby to nebola len nejaký maličký, ale ide o veľký pozemok a naozaj chceme, aby verejnosť Petržalky bola spokojná. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.